Takže čus týpci. Takže ja tu vlastne dneska idem hrať nejakú divnú hru, ešte som nikdy nehral. Neviem, o čo tam vlastne pôjde. Co sa zrejme ešte, kým sa čaká, tak tu asi sa skáče nejaké obíčko. Ak chceš teda, no. Mne to moc nejde dneska. OK, už sa teleportujeme. Sme tu. Písalo sa, že nemáš nejak vypadnúť z toho kruhu, čiže asi sa budem držať viac v strede. Ahojte všetci. Vítajte v mojej hre. Aby ste vyhrali, potrebujete zostať v kruhu. OK, tak som v kruhu. Záchod. On tu má... Tak. Ne. OK. Tak oni tu dávajú tieto veci. Mám pocit, že zatiaľ nikto nevypadol. Parkour. Tak ideme niečo skákať. Tam je parkour. Ja som sa trocha šmykol. Yes. To čo je? Regen coil. Aha. Tu sa nejak hýbe. Ja neviem. Haló, týpci. Povedzte. Aha, tu hit. To som nevedel. Cipni. Nejak som nehitoval. R2 ragdoll. Aha. Wait, sú nejaké kadibúdky? Aha, tak sa to dá zrejme preskočiť. Neviem, čo robí ten regen coil. Čo to je? To sa asi nesmie dotknúť. Čo sa stane? Tuto mi to uberá hapka. Tie hapka som si ani nevšimol. OK, už to tu nie je. Tu je nejaká tma. Good night, everyone. OK, čiže asi ideme spať. OK, ja spínkam. Tak asi vstanem, keď... Ja som sa nejak bugol. Prečo neviem výjsť? Zabíjacká hra. Tu je nejaká voda. Ešte, že som... Aha, tak trocha umieram. Aha, mne asi treba ísť na vecko. Potrebujem ísť asi tam. Trocha. Asi trocha umriem. Aha. Zomrel som kvôli tomu, že som potreboval záchod. Tak. Aha, tuto je bowler. Teraz je nejaká snežná mapa zrejme. Aha, ja mám nejakú rybu. Tak, týpci, chcípnite. Ten týpek už zomrel. Čo to je? Mám nejaké pitie. Čus. Cípni. Nejak nefunguje ten meč. Tuto je jedlo, to sa mi hodí. Chcem jedlo. Dávajte mi to jedlo. Aha, to musím dať. Idem hore. Už je noc. Tuto je spacák. Ten by sa mi hodil nespať v tom. Hentam. Tak. Nice. Konečne dobré. Good morning. Trocha som sa nevyspal. Už tu je zase tá láva, jak minule. Nice. Tuto je nejaký vetrák. Donaty. Nice. Stop talking about a baller. Mám meč. Chcípni.
tá týpka ma zabila. A ona dokonca aj vyhrala. Takže dajte like, odber a zvonček. A toto bude pre dnešné video všetko. Oreo.